Takže ja som postavil banické auto, ktoré keď vystrelí toto... To je čo toto? Keď vystrelí tieto rakety, tak vlastne sa vyrobia cestu do bane. No, lebo sme boli v lete však v Štiavnických baniach. Tam rozprávali o technike. To znamená, že toto auto by slúžilo na prerážanie nejakej alebo čo, nejakú horninu by. No ale to by čo? To by boli čo? Ako laserové nejaké tieto? Nie, to sú rakety a to keď buchne do zeme, no tak to vie zničiť zem ako. Rakety na ťaženie rudy. No Kikuško, ešte niečo? Nie. No, pýtať sa chce. To je čo? To sú tak rakety. Ktoré konkrétne si ukazoval, lebo som niekde. Toto. No. To sú také, že keby bolo až taká silná zem, len to som ešte nedokončil, že tam by išli také železné ako... Na spevnenie? Alebo... Na spevnenie, áno. Aby sa to tak nepohlo dozadu. Aha. Pri tom prerážaní, hej? Áno. Pri strelbe. Jaj, toto je veľmi náročná technika. Ja mám takú techniku. No, tak ďalší podobný ako Kiko je Alek. Alek, máš komentár pripravený? Áno. Dobre, takže komentujeme. To je ako vlak, vyzerá to. No toto taký obrnený voz bude, hádam. Nebude. Aj tam je vlak. To není kamera, to je projektor. Tichučko počúvame Aleka. Ja som postavil tiež banícke auto. A to na čo slúži konkrétne? Čo? Na prerazenie, keď spadne baňa, tak preráža. A čiže pri nejakých takých katastrofách, hej? Čo sa ako v Novákoch treba, že zavalí baňu, tak tu má dynamit. Aha. Chlapci, ale ostatní počúvame, lebo potom ako. Toto sú také vrtačky, to príde bližšie. Pomale. To príde bližšie a to potom začne vrtať a tá zem tak ona sa tak a máš, rozpadne. myslel si aj na niečo, čo by tú navrtanú horninu aj dávalo preč? Trebárs, že by sme odvážali nejakým spôsobom? Dalo by sa aj toto auto záchranárske tak prispôsobiť? Lebo tu má dosť takého priestoru, že by sa dalo poriešiť. Tu sa dá potom tá hornina. No vidíš, že by sa tam dalo poriešiť. Len na to by si musel nejaké také lopatky alebo nejakú takú vidlicu, radlicu, takýmto spôsobom, čo by nakladalo. Alebo šofér. Ako tamto napríklad, čo máme tamto, také niečo, vidíš, taký bager. To žlté menšie. Vidíš? To není traktor. To je bager. No. Takže treba trošku viacej porozmýšľať. Ešte niečo máš, Alek? Nemám. Všetko? Chce sa niekto na niečo opýtať? Už som doplnil tie železné. No? Že ako to prerazí? Jaj, no tak už to povedal, to len akože kvázi prerazí, vieš. Vrtáky tam má on, vrtáky povedal. Ale ako sa dynamit sa dá ešte pri pevnice. Aby to prerazilo, keby bolo dlhé to. No tak ale to je na to vozidlo, aby prerazilo. Od začiatku. Príde k tomu, začne vrtať a tak bude. Tak, postupne, centimetr po centimetri. A pani učiteľka... A milimetr. Pani učiteľka to prevrtá hneď. No pravda, že? To kúsok trvá. Kúsok po kúsku, to nejde veľmi rýchlo, preto tie automobily a tie záchranné stroje sa veľmi pomaličky pohybujú. Toto sa pohybuje veľmi rýchlo, ani kamerou nestíha. No dobre, takže...